Láskou plnou ľúbi Boh, lebo on je láska sama. Z jeho lásky spadne zlo, ľúbi viac než otec mama. Láskou Bože si ty sám, keď sa z hriechov vyznávam. Láskou večnou si môj Pán, zmije zlo, čo v sebe mám. Láskou plnou ľúbi Boh, lebo on je láska sama. Z jeho lásky spadne zlo, ľúbi viac než otec mama. Láskou Bože si ty sám, keď sa z hriechov vyznávam. Láskou večnou si môj Pán, zmije zlo, čo v sebe mám. Takže ideme teraz všetci, sa poriadne ideme rozčúvať, všetci rozčúvaní, nerozbijem, toto je keď toto sú splašice, to nezbijete. Áno. Nie! Áno. Nie! Keď už si môžeme sa nechať presvedčiť, ak chceš. Áno. Nie! Áno. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Zapoj sa, Katka. Niekedy, keď prídu z rádia robiť nejaký rozhovor a chcú, aby boli aj sovi tam, všetko klamem, musím to takto napodobniť, ako napodobňujem sovi, akože sú tam, hej. To je sova, tam ešte máme nejaké vtáčiky, to je skaliarik. A teraz sa spýtam, ktorý je najbližší vtáčik na Slovensku a v Európe, čo myslíte? Že ho je najviacej. No, vidíte, vrabec, tam sú hniezda, vidíte 18 radčích párov pod mojom dome hniezdi. A
Áno, ale nie je to vrabec, ale je to taký neznámy vtáčik, možno ste počuli názov pinka. To je pinka, ten je najbežnejší vtáčik v Európe. O mnoho viacej ako vrabcov, ako šíkorí. No, tu je taký pekný vtáčik, toho by ste mohli poznať. Ja som napísal rozprávku. Takú rozprávku som o ňom napísal, že Pán Boh, keď stvoril vtáčiky, on si dal so všetkým robotu. On keď stvoril 11 000 druhov vtákov, on ich musel namaľovať. Keď to je namaľovať 11 000, takže Pán Boh vyhlásil, dneska malujem vtáčiky. A všetky vtáky náhlivo k nemu, ja chcem byť taký, a Pán Boh všetko plní aj nám. Tak všetko plnil tým vtáčikom, ale siehli, keďže Boh dobré, Božie stvorenie, on plní jeho úlohu a lastovička posledná, ktorá išla od Pána Boha, tak mu povedal, Tak sa nevráž, ale zabudni na stres a domni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relaks.